Namiesto toho, aby sme to tu dnes riešili, túto prapričinu, tak si tu tlieskame, ako míňame miliardy, ktoré nemáme na rekvalifikáciu prepustených, observatória. Vítajte v politickej konzerve. Vážení priatelia, ruku na srdce, ako dlho sa ešte budeme nečinne pozerať na to, ako nám úradníci od stolov zelených v Bruseli linkujú naše životy. Ako dlho budeme tolerovať tento novodobý náboženský fanatizmus, ktorý sa volá Zelená agenda. Erik Kaliňák v Európarlamente urobil presne to, po čo milióny pracujúcich Európanov už roky volajú. Povedal pravdu, rovno do očí tým, ktorí strátili akýkoľvek kontakt s realitou. Strhol masku pokrytectva z tvári bruselských elít, ktoré v mene pochybnej ideológie likvidujú to, čo naši otcovia a dedovia budovali po generácie. Už hodinu tu rečníme o urgentných opatreniach na záchranu pracovných miest v automobilovom priemysle, ktorý vždy patril k pilierom európskej ekonomiky. No za posledné roky musel Stellantis pozastaviť linky v Poisi, Eisenachu či ďalších miestach. Audi kompletne zatvorilo závod v Bruseli. Mercedes prerušuje výrobu svojho elektronického GLC v Bremene a Volkswagen poprvýkrát v histórii zvažuje zatvorenie až 4 nemeckých výrobní, čo by znamenalo prepustenie 100 000 ľudí. Toto nie sú náhodné problémy ani dočasné ťažkosti prechodu na elektromobilitu. Je to dôsledok toho, že európska výroba už nie je konkurencieschopná a kľúčovou príčinou, o ktorej tu dnes takmer vôbec nepočuť, je drahá elektrická energia. 2-krát drahšia ako v Spojených štátoch a o viac ako polovicu drahšia oproti Číne. Prečo? Povedzme si to na rovinu. Zákaz spaľovacích motorov do roku 2035 nie je pokrok, je to ekonomická poprava. Je to útok na slobodu pohybu, útok na peňaženky obyčajných pracujúcich ľudí a priamy útok na srdce nášho priemyslu. Taká drahá, pretože politika Európskej komisie, ideologický tlak na zelenú transformáciu bez ohľadu na cenu a spoľahlivosť nás pripravila o lacnú a stabilnú energiu. A namiesto toho, aby sme to tu dnes riešili, túto prapričinu, tak si tu tlieskame, ako míňame miliardy, ktoré nemáme na rekvalifikáciu prepustených, observatória či dotácie na batérie. Prosím vás, prestaňme už donekonečna riešiť symptómy a začnime riešiť príčiny. Ďakujem. Slovensko je automobilová veľmoc. Naše fabriky živia 100 000 rodín. Títo ľudia nevstávajú ráno o 5:00 do práce, preto aby uspokojili choré ambície nejakého bruselského byrokratu, ktorý v živote nezažil reálnu prácu. Oni si tam v tých svojich nablískaných kanceláriách tlieskajú, akí sú ekologickí, zatiaľ čo bežný slovenský človek, otec rodiny alebo živnostník premýšľa, z čoho zaplatí účty. Vynúcujú si elektroautá, ktoré sú pre normálneho človeka pridrahé. Neprejdú zime ani polovicu sľubeného dojazdu a ich batérie ničia planétu niekde v 3. svete. Toto má byť ich slávna spravodlivosť? Nie, toto je čisté šialenstvo. Je to diktát, ktorý ignoruje zdravý rozum, tradície, ekonomickú realitu. Chcú nám vziať naše autá. Chcú nám diktovať, či máme kúriť a najnovšie už pomaly aj to, čo máme jesť. Preto bola táto nakladačka v Bruseli taká dôležitá, pretože niekto musel nahlas zakričať dosť. Už nebudeme ticho sedieť v kúte poslušne prikyvovať na každý nezmysel, ktorý vymyslia. My konzervatívni ľudia si ctíme slobodu, ctíme si tvrdú prácu, zdravý rozum a odmietame svet, kde sa ideológia stáva na človeka. Ak sa nepostavíme na odpor dnes, zajtra sa zobudíme do sveta, kde nebudeme vlastniť nič, budeme len otrokmi zelených regulácií. Priatelia, buďme hrdí na to, že máme zástupcov, ktorí sa neboja pozrieť pravde do očí a bojovať za naše rodiny, za naše tradície a za naše Slovensko. Nenechajme si vziať náš zdravý rozum. Čo si o tomto myslíte vy, vážení priatelia? Zanechajte na váš komentár. Ďakujeme.